Všetci chceme, aby sa naše rodiny bavili, no niekedy sú tieto aktivity riskantné. Dnes si povieme niečo o kasínach, online hracích automatoch, lotériách, žreboch a miestach, kde sú deti ovplyvnené hazardnými hrami. Hazard znamená riskovať niečo cenné, napríklad peniaze, pri neistom výsledku. V hazardných hrách neviete s istotou, či vyhráte alebo prehráte. Mnoho ľudí hrá hazardné hry, no veľa ľudí si neuvedomuje, že hazardné hry im môže uškodiť. Akými typmi hazardných hier sa môžete stretnúť? Napríklad kasína. Sú to veľké budovy s hrami, ako je ruleta alebo karty, kde môžete vyhrať alebo prehrať peniaze. Ak chcete vstúpiť do kasína v Škótsku, musíte mať 18 alebo viac rokov. Automaty. Automaty sú ako videohry a možno ich nájsť online a na mnohých iných miestach. Napríklad v kasíne, v krčme, v stávkovej kancelárii alebo na detských hracích priestoroch. Hrá sa s tlačením tlačidla, aby sa točili valce a vytvorili rovnaké obrázky, ako sú čerešne alebo napríklad čísla. Ak chcete hrať online automaty alebo automaty v Škótsku, musíte mať 18 alebo viac rokov. Arkáda. Toto je miesto, kde si deti môžu zahrať hry a vyhrať ceny, napríklad uchopenie hračky alebo mincovú tlač. Väčšina arkád sa nachádza pri bowlingu, vedľa pláže alebo nákupných centier. Tieto miesta sú zvyčajne dostupné pre všetky vekové kategórie, ale majú vyhradenú oblasť pre osoby nad 18 rokov s rizikovými hrami. Žreby. Žreby sú to karty so skrytou vrstvou, ktorá sa raz rozškriabe, aby odhalila symboly alebo čísla. Zvyčajne ide o hru so shodou. Stieracie žreby sú dostupné od 18 rokov v Škótsku a nájdete ich v obchodoch a novinových stánkoch. Lotéria je niečo, čo môžete urobiť osobne v obchode alebo online. Vyberiete čísla a potom spoločnosť vyžrebuje náhodné čísla a ak sa zhodujú s vašimi, môžete vyhrať cenu. Hazard dokonca aj medzi priateľmi môže byť škodlivý. Niekedy uzatvárame stávky s priateľmi o peniaze alebo veci, ale to môže prerásť do niečoho veľmi nebezpečného. Viesť k väčším hádkam a možno aj k dlhom. Kasína nevyhrávajú len vtedy, keď prehrávate stávku. Každá hra je navrhnutá tak, aby poskytla kasínu malú výhodu, nazývanú house edge. To znamená, že šance sú vždy v prospech kasína. Čím dlhšie hráte, tým je pravdepodobnejšie, že spoločnosť získa viac peňazí. Takže myslieť si, že prehru získate späť dlhším hraním, nie je to tak. Pamätajte, že kasína sú podniky a ako každý podnikanie, aj oni potrebujú zarábať peniaze. Táto výhoda kasína existuje v každej hre. Vrátane stolových hier, kasínov, online aj offline hier. Hazard môže negatívne ovplyvniť zdravie človeka. Môže ovplyvniť rodinu, komunitu a spoločnosť. Blikajúce svetlá, zvuky a rýchle tempo môže spôsobiť, že stratíte prehľad o čase a takisto aj o peniazoch. Reklamy na hazard sú všade a lákajú ľudí na free spiny a stávky zdarma. Toto je taktika, ktorú používajú, aby ľudí nalákali na hry, kde môžu najviac zarobiť a kde je najväčšia pravdepodobnosť, že hráči prehrajú. Existuje niekoľko bežných varovných príznakov, že niekto môže zažívať problémy s hazardom. Niekto, kto sa stále pozerá na telefón alebo vyzerá vystresovane. Niekto, kto stále myslí na hazardné produkty. Niekto, kto hrá hazardné hry, aby unikol problémom alebo zmiernil ťažké emócie. Niekto, kto míňa viac peňazí ako zmýšľal. Niekto, kto sa obáva o peniaze alebo platenie účtov. Niekto, kto nemá dostatok spánku, niekto, kto je tajnostkársky alebo klame, niekto, kto sa háda s rodinou a priateľmi, alebo sa menej venuje každodenným činnostiam alebo koníčkom, niekto vynecháva prácu alebo školu a niekto, kto si požičiava alebo kradne, aby mohol hrať.
Každý hazard nesie riziko škody. Na zníženie rizika však môžete urobiť následovne. Stanovte si peňažný limit a držte sa ho. Stanovte si časový limit a dodržite ho. Nehrajte sa s požičanými peniazmi. Nehrajte, ak sa cítite nahnevaný, rozrušený alebo osamelý. Nesnažte sa vyhrať späť stratené peniaze. Čím viac sa budete snažiť vyhrať späť, tým väčšie budú vaše straty. Neprestávajte tráviť čas s priateľmi a rodinou. Ak máte obavy o svoj alebo niečí hazard, nastavte časové a finančné limity na webových stránkach s hazardnými hrami. Existujú služby ako GamStop a GamBan, ktoré pomáhajú ľuďom blokovať webové stránky s hazardnými hrami. Oslovte RCA Trust pre individuálnu alebo skupinovú pomoc a podporu pri problémoch s hazardom. Charita The Space vám môže pomôcť s tým všetkým, čo sme spomínali.